Máš minútku? Idem z konferencie a na začiatku nás usporiadateľ privítal, poďakoval za vysokú účasť, spomenul, že máme rekordnú účasť, viac ako 300 ľudí, na ďalšej konferencii bolo viac ako 500 ľudí, že sa tým hrdia. Ako je to so zabezpečením ochrany pred požiarmi na takýchto podujatiach? Na čo presne myslíš? No, konkrétne tieto prípady, konferencia v hoteloch. OK, tak keď sa bavíme o tomto prípade, bavíme sa o tom, že je to podujatie, ktorého sa zúčastňuje väčší počet osôb. V prípade, ak je to na prvom nadzemnom podlaží v hoteli, je to 300 osôb a viac. Ak je to druhé nadzemné podlaží, je to viac ako 200 osôb. Pri takomto podujatí by mala byť zriadená protipožiarna asistenčná hliadka. Asistenčná hliadka? Áno. Sú to vyslovene osoby, ktoré sú označené ako asistenčná hliadka. Ich úlohou je dbať na prevenciu, čiže aby nedošlo k vzniku požiaru na tomto podujatí a v prípade, že by takáto situácia nastala, sú nápomocní pri evakuácii a pri zdolávaní požiaru. Tak takýchto ľudí som tam nevidel.